Dobrý deň, vítame vás pri pseudokaste číslo 646 pre 4. február 2024. Vo virtuálnom štúdiu vítam Osirisa. Ahoj. Alebo Miroslava Gabika, ale to už všetci viete. Ja som Kupko, alebo Jakub Rafajdus, aj to už všetci viete. A náš šéf, majiteľ a martýr je dnes chorý, pretože má deti. Teda nie je chorý, pretože má dieťa, hej, to akože, ale dieťa ho nakazilo. Tak, dobre som to povedal, nie? Hej. Dobre. Čo si robil tento týždeň? Nič. Mať taký život. Stereotyp. A je taká, trvalo mi to 20 rokov, kým som sa k tomu dopracoval, že môžem týždeň robiť nič. Tak to je super. Nič ako zaujímavé, pozoruhodné. Jasné. Ja mám taký divný pocit, že od začiatku roka, ako keby tá robota je, že sa proste všetko na mňa valí, alebo jak to povedať, že skrátka, tak ako sa hovorí, že keď si berieš dovolenku, že by si mal zobrať aspoň 2 týždne, proste, že aby si na všetko zabudol. Hej, že proste, aby si naozaj dokázalo toho vypnúť. Tak ja mám pocit, že ja dokážem vypnúť aj za ten týždeň. Hej. Ja nemám vôbec problém aj cez ten víkend. Ja proste už v piatok o 6 večer ani neviem, že do nejakej roboty chodím. Hej. A prídem na to znova až v pondelok ráno. Ale mám pocit, že ako som lebo mal som takmer 2 týždne voľno pred koncom roka, že mám strašne veľký problém naskočiť do toho kolobehu. Alebo je to iba tým, že zrazu sa všetko zosypalo, to som si není úplne istý. Môže to byť súčet týchto dvoch častí, ale ja mám naozaj pocit od začiatku roka, že ja sa nezastavím. Vieš, že proste prídeš a bum, z každej strany niečo treba, niečo horí. To aspoň firma je spokojná, že utilizuje na 100% zamestnanca. No, to rozhodne, áno. 2 týždne dovolenky, to je také hraničné. Najlepšie je trochu viac, 3 týždne. Hej, a to pretože, akože ty pre toho jednotlivca to je viac menej jedno, ale za 2 týždne, keď uvedieš kolegu, že to je nejaký zástup, tak 2 týždne to ešte vydrží tie tvoje úlohy nejak len tlačiť pred sebou a vieš, ale už keď sú to 3 týždne, to už sa z toho je ťažko vyzúť, to už ten musí tvoj zástup niečo aj na tom urobiť. Aha. Akože je to dobre kvôli tomu, aby si ostatným tak nejak ukázal, že a toto robím, hej, že s týmto sa potýkam. Aby pracovali proste na tých úlohách, čo ti prídu, lebo inak, neviem, príde ti nejaká úloha, tak Miroslav už o týždeň je nazad, tak to na ňu počkáš. Jasné, rozumiem. Ale keď je Miroslav nazad o 2-4 týždne, alebo tie 3, tak... Ja. Rozumiem. To už nemôžu väčšinou s tým čakať. Ja som mal... Jasné, rozumiem. Ja som mal práve taký problém, že nie, že by to nechávali a potom to na mňa padlo, to vôbec. Skôr mám len taký pocit, že tie veci, ktoré sa doteraz robili v takom nejakom ľahkom tempe, tak odrazu to treba a musí to byť a horí to. A čo ja viem. Tak. Či to nemá súvisť s tým, že fiškálny rok sa končí až teraz v marci? Kto vie? Typicky. Takže možno to doťahuje. Neviem. No, dobre. To by bol takýto začiatok. A neviem, máš ty nejakú otázku na mňa? Ako som sa ja mal, alebo tak? Hej, ako si sa mal? Neviem, kde mi hlava stojí. Tak som sa mal. Mám takú zaujímavú príhodu. Bol som v Tesku na nákupe a tak ako som mal takú dobrú náladu, že som spravil relatívne veľký nákup za relatívne málo peňazí a jak som odtiaľ vychádzal, to bolo takéto veľké Tesko, čo má také tie rôzne stánky medzi pokladňami a východom. No a vidím, že tam je kľúčiarenská služba. Ja som si spomenul, že na mojich kľúčoch mám ich tak farebne odlíšené, ale že jedno to farebné odlíšovatko sa proste zlomilo a už nie je na tom kľúči a proste nefunguje to dobre. Tak som si povedal,
veď to bude nejaká 50 centová záležitosť, idem tam, kúpim si to. No a ako som vysvetľoval, že čo chcem, tak som spravil to, že som mu ukázal tie svoje kľúče, že aha, toto presne potrebujeme. Jasné, není problém, nech sa páči, 50 centov, išiel som preč, sadol som do auta, zaparkoval som pred domom, vystúpil som z auta, hľadám kľúče nikde. Kurník šopa. Tak som sa znova vrátil nazad. Pán už bol prichystaný, že vy ste si zabudli kľúče, že? Tak aspoň, že som o ne neprišiel, ale z polhodinového nákupu sa vyklula hodinová eskapáda. Aspoň, že to dobre skončilo. Presne tak. Dobre. A teraz sa presuniem na témy. Dnes budem rozprávať o tvaroch, konkrétne teda o ideálnych tvaroch. Ideálnych tvaroch pre človeka, akože ideálne tvary psa a ideálnych tvaroch človeka, zadku. No, začnem tými psami. Výskumníci urobili zoznam veľa psov, konkrétne ich bolo viac ako 500 000, nejakých 580 000 niečo. A pozreli sa, koľko sa dožili. Dali to do tabulky, že tento sa dožil 3 roky, tento sa dožil 5 rokov, tento sa dožil 17 rokov. Spriemerovali to podľa plemena. Že nebolo to 500 000 plemien, ale... Nie, to bolo 500 000 unikátnych psov, jednotlivcov, ktoré oni priradili, že toto bolo takéto plemeno, toto bolo hen také plemeno. No a teraz... 500 000 psov sme sa opýtali, koľko sa dožili a tu je 5 najčastejších odpovedí. Na prvých 5 miestach boli také, sú tam konkrétne plemená, ale keď som to googlil, čo to mne povedalo, bolo, že to boli také malé psy so špicatým piskom. To znamená, že také maximálne po kolená a malo to normálny tvar. Čím len chcem povedať, že z toho treba vylúčiť všetky mopslíky. No, potom border collie a labradory, beagle a čo je zaujímavé, až potom boli tie rôzne mixy, lebo častokrát sa hovorí to, že tie nie nutne psy z ulice, ale proste také tie zmixované, že majú väčší genofond, akože majú viacej genov a tým pádom, že nie sú také prešľachtené skrátka a že sa dožívajú viacej, ale teda podľa tohto výskumu ani nie. No a tie prvé to boli nejaké čistokrvné? Áno, hej, že síce keď som sa na to pozrel ja, tak mi napadlo, že to vyzerá presne ako nejaký guláš, že proste bolo to také čierno-hnedé, flakaté a proste malé špicaté, ale podľa všetkého je to normálne, že ozajstné plemeno, keď som to hľadal, tak to malo aj všetky tie známky, značky a tieto chovateľské veci. Dobre, ja čo nepoznám psy, tak podobalo sa to typovo nejak napríklad na Jack Russell. To je jedna možno z troch plemien, ktoré poznám. Prvé dve nepoznám. Tam je nejaký Lancashire Heeler a Border Terrier. Keď som sa ale na to pozrel, tak sú to presne také akože malé, divné, špicaté, fúzaté. Aha, ale som si dal. Číslo 3 je Dachshund, čo by mal byť jazvečík, ak sa nemýlim. Takže číslo 3 je jazvečík a to je asi taký ten prototyp takéhoto psa. Potom sú... Tá klobása na... Jo, áno. Ale to, že je to nízke. Potom je Whippet, to je veľmi zvláštny pes. A potom číslo 1, 2, 3, 4. Číslo 5 je potom Yorkshire Terrier. OK, to viem, čo je. Áno. A keď pôjdeme zozadu, tak tam je nejaký kaukaský ovčiak, ktorý mal iba... Dobre, ešte absolútne čísla. To znamená, že ten najviac dožívajúci sa, ten healer, mal, možno preto, lebo je healer, mal 15,5 roka, tú life expectancy, že pravdepodobnosť dožitia sa. Zatiaľ čo ten kaukaský ovčiak, pastier, shepherd, tak ten mal iba 5,5 roka ako predpokladanú životnosť.
Treba ale povedať... A čo to je, nejaké 50 kg teľa? Predpokladám, že áno. Pravdu povedať som si to negooglil, ale očakávam, že áno. To vyzerá aj ako také 60 kg telo. Kaukázsky ovčiak? Asi. Alebo pastiersky. Shepherd. Shepherd je, myslím, pastier. To je naozaj také, že obrovský pes. Váha, no 50 kg píše, že... A niekde v strede life expectancy okolo tých 13 rokov asi sú border collie, labradory, beagle. Čo je teda zaujímavé je to, že tie mixy mali iba 12,7 roka. Čo je teda akože štatisticky významne menej. Dobre, a teraz... To je celkom v súlade s tým, čo som si predtým, s čím som žil, že tie v rámci nejakého druhu živočíšneho, že tie menšie odrody, že sa dožívajú dlhšie ako tie veľké. Hej. Ale neviem, či to je pravidlo, alebo je to nejaký faktoid, čo som si zapamätal a nemusí byť vôbec ani vo všeobecnosti platný. Jasné. Ale aspoň si mi to potvrdil, takže na budúce si nezapamätám zo správy nič, ale budem si istejší tým. Áno, presne tak. Mimochodom, zaujímavý fakt o slovičku faktoid. Vieš, čo to je? Faktoid? To je nie, že sa to tvári ako fakt, ale v skutočnosti nie je. Presne tak. Že veľa ľudí to používa akože, že taký faktoid som si zapamätal, akože, že taký milý zábavný, taký milý zábavný faktik. Zahraničný zaujímavosť. Presne tak. A pritom je to niečo, čo sa tvári ako fakt, ale v skutočnosti to nie je pravdivé. Hej, ale to je definícia teraz, ale už, lebo to sa môže časom pokojne zmeniť, keď tomu bude nejaká veľká časť spoločnosti rozumieť, akože je to ten malý taký úryvok, pravdivý niečo, tak jasné. Skôr či neskôr sa akademici budú môcť pokrájať a bude to znamenať presne tak. Tú malú zahraničnú zaujímavosť. No. Čo mňa napríklad extrémne vytáča je anglická skratka POV, obyčajné V, ako point of view. Point of view. Presne tak, že takto to ja vidím. Ale tým, že na Instagramoch a TikTokoch to videlo strašne veľa ľudí, ktorí nechápalo, že čo to znamená, iba videlo, že videá, že tu sa niečo deje, tak teraz to dávajú všade, kde myslíš akože takto sa cítim, alebo toto sa mi stáva. Vieš, proste úplne ma to extrémne vytáča. Aj pol by malo byť z pohľadu prvej osoby, presne tak. Ale oni to používajú ako normálne kameraman aj nakrúti toho influencera. Presne tak. Hrozne ma to vytáča. Dobre, poďme k tým ďalším zadkom. Teda nie, poďme k tým zadkom. Toto je štúdia, ktorú vypracovali skupina plastických chirurgov. Spravili to tak, že zbierali dotazníky na mTurku, čo je taký ten dotazníkový web. A zozbierali 2000 dotazníkov, že aký zadok sa vám páči. Mali tam dôležitá vec, mužský zadok, aký sa vám páči. A mali tam 3 rôzne charakteristiky tých zadkov a nejakú škálu, stupnicu, že od najviac po najmenej, respektíve od najmenej po najviac viditeľnej tej vlastnosti konkrétne, alebo tej charakteristiky toho zadku. Potom tam mali aj rôzne ďalšie otázky. Dohromady to bol 5-stranový dotazník, kde sa najskôr pýtali teda akože čo sa ti páči a potom také tie klasické otázky akože na škále od 1 do 5 ako veľmi ťa zaujímajú zadky a či si viacej všímaš to, ako je pevný alebo akú má veľkosť alebo aký má tvár. A potom sa pýtali, že kebyže si máš dať upraviť zadok, akože plasticky, takže že kvôli čomu, že lebo by si chcel lepšie vyzerať v oblečení, lepšie by si chcel vyzerať bez oblečenia, chcel by si vyzerať lepšie pre tvojho partnera a tak ďalej. Potom, že v akom športe sa zúčastňuješ a potom sa pýtali na rôzne demografické otázky a to, že
či si muž alebo žena, aké máš preferencie, čo sa partnerov týka, aký si starý, akej si rasy, aké máš vzdelanie a všetky tieto srandy. No. A vo výsledku prišli na to, aký je ten ideálny mužský zadok. Asi ti ho neopíšem, to znamená, že odporúčam, kliknite si na štúdiu, pekne to tam vidno. Ja som sa potešil, pretože vyzerá ako môj. A v zásade poďme si povedať, aké sú tie 3 charakteristiky, na ktoré sa oni pozerali, aby sme potom vedeli nejak opísať ten ideálny zadok. Takže prvá charakteristika bol pomer medzi najširším miestom zadku a najširším miestom stehna, potom uhol medzi vrchnou časťou zadku, potom takouto jamkou, tou priehlbinou na boku. Ináč zistil som, že táto jamka je nie vypuklejšia, ale je viac viditeľná u mužov. Dobre, ešte raz. Uhol medzi tou vrchnou časťou, touto priehlbinou na boku a potom tou najvypuklejšou časťou zadku, tou akože maximálnou vypuklinou. A nakoniec sa pozerali na pomer medzi šírkou bokov, akože pása, a šírkou medzi práve tam, kde sú tie jamky na tom zadku, že nie je to najširšia časť toho zadku, alebo dôležitá vec, kebyže spravíš fotku, tak nebola by to časť tam, kde máš akože najširšiu časť od najľavejšej do najpravejšej časti prakticky akože bokov, hej, tvoja silueta, ale bola by to časť medzi ľavou a pravou stranou práve toho, kde máš tie priehlbiny na tom zadku. No a na základe týchto 3 kategórií potom zistili, že aké tie pomery a aké uhly musíš mať na to, aby si mal ideálny zadok pre týchto 2000 ľudí, ktorí boli takmer 50-50 muži ženy, 50% bolo medzi 25 až 34 rokov, 50% boli bieli, takže by som povedal, že na Slovensku celkom akože správna vzorka, celkom akože vzorka pre väčšinovú populáciu. Mm-hmm. A teda zistili, že muži, ale aj ženy preferujú viacej vypuklý zadok, ktorý má jednoznačnú kontúru, ale páči sa im, keď je práve tá medzera medzi tými ušimi časťami, keď je ušia, že nemôže byť taký hrubý, rozkysnutý ten zadok. Asi najdôležitejšie. Tiež tam boli potom také zahraniční zaujímavosti, ktoré vyplývali z toho, že mali k dispozícii tie údaje o tých respondentoch. To znamená, že človeku s vysokou školou sa páčil zadok, ktorý mal takýto pomer. Človeku s inou školou alebo ten, čo robil ako právnik, tak sa mu asi páči viacej takýto zadok. Ale nebudem vám o tom rozprávať viacej, pretože oni práve používali tie pomery. A keby aj nepoužili pomery, ale obrázky, tak by sa asi ťažko opisovali. Takže odporúčam pozrieť si túto štúdiu čisto iba kvôli tomu, aby ste videli, nemusíte si to prechádzať celé, hej. Mne veľa nedalo to, keď som si čítal tie jednotlivé, hej, že 1,12 a títo mali radšej 1,16. Ale je tam celkom pekne jednoznačne ukázaný ten v úvodzovkách ideálny zadok. Tak. Skvelé. Ja. Osirisko, o čo nám dneska porozprávaš ty? Mne udrela tento týždeň do očí správička, kde nadpis bol, že prečo nie je COVID sezónne ochorenie podobne ako chrípka. Nie je? No, podľa všetkého nie. To znamená, že to, čo nám doteraz všetci hovorili, že už je to tu s nami na veky, nemusí byť nutne pravda? Nie, to je pravda, hej. To už neodíde. Okay. Ale teraz sa ty myslí, alebo ako máš chrípkovú sezónu napríklad teraz, hej. No. A v lete nie je chrípková sezóna. Áno. No a prečo aj COVID, hej, nemáš na jeseň napríklad covidovú sezónu, alebo na jar, hej. Aha, a nemáme? Ja som myslel, že to je tak, ako boli tie vlny. No, áno, ale tie vlny, no práve toto je otázka, či to súvisí s počasím, alebo hej, s niečím iným. Jasné.
Lebo tie vlny súviseli s tým, že prišiel nejaký nový variant, ktorý nejak lepšie obišiel aj tu proste imunitný systém, hej. Aha, a potom ochorelo hromada ľudí na to, napríklad tá delta alebo omikron. Aha, ja som si myslel, že to bolo kvôli tomu, že sa proste ľudia pozatvárali, že boli viacej vnútri ako vonku. No, dobre, mohlo to k tomu prispieť, akože, ale jasne rozumiem. Tie vlny boli kvôli tomu, že proste prišiel nový variant a toto sa môže pokojne aj ešte x-krát zopakovať. To nevieme. Jo. No ale otázka teraz nie je, že či na šírenie covidu vplýva nejako počasie. No a máme ešte dosť málo dát z reálneho sveta, ešte to nie je s nami dosť dlho na to, aby sa to dalo nejako odpozorovať, takže sme odkázaní na nejaké experimenty. A jeden z nich, alebo sériu z nich, robili veci na nejakých škrečkoch a tam vlastne skúšali, ako vplývajú poveternostné podmienky na šírenie COVID-19. Takže škrečky sa rozdelili do 3 skupín. Jedna simulovala také proste bežnú izbovú situáciu, že 22 stupňov, 45% relatívnej vlhkosti vzduchu a niektorá časť škrečkov sa vybrala alebo si nasimulovali jeseň, že im bolo napríklad 10 stupňov a tretia skupina škrečkov sa nachádzala v tropických 27 stupňoch a 65% relatívnej vlhkosti vzduchu. No a vedci zistili po tom, ako ich nejakú časť nakazili tým covidom, že sa to šírilo medzi tými skupinami približne rovnako aj bez ohľadu na to, v ktorom z tých 3 prostredí boli. Takže to vyzerá tak, že tá teplota alebo tá vlhkosť vzduchu aspoň v tomto, uznajme, nie veľmi veľkom rozpätí, nevyzerá, že by na to nejak vplývala. Aj neskúšali nejakých -12 napríklad, čo tu príležitosne máme. Lebo tam nejaký predpoklad bol, že to bude vplývať na to, lebo vieme, že keď je studené a suché proste vzduch, tak vírusy ľahšie napadnú človeka, že tie sliznice nosné, že majú s tým trochu problém zabojovať proti tomu vírusu. Že keď sa zníži teplota tej sliznice, tak skôr ochorieš, myslím, že neviem, či na nádchu alebo chrípku, teraz nie som istý, ale tieto vírusy ľahšie tým preniknú. A pri covide zatiaľ, aspoň som nevidel, že by sa to nejak... Ako môže to samozrejme takto fungovať. Dobre, a potom ešte ďalšia otázka je, že alebo mohla by byť otázka, že kde dochádza k tomu prenosu najčastejšie. Typicky sa dá nakaziť tak, že niekto vyfúkne ten aerosol s covidom a ty tam hneď prejdeš a nadýchneš sa a môžeš teoreticky z toho ochorieť, že ten covid sa v lufte nedrží veľmi dlho, to vieme. Vedci z University of Oxford robili výskum, kde pozerali sa na nejakú mobilnú aplikáciu, ktorá, to sme mali aj v Česku, typujem, že aj na Slovensku, čo ťa upozornila, keď si proste bol alebo si sa stretol s niekým, komu bol diagnostikovaný COVID predtým, že ti prišla nejaká výstraha. No a oni sa pozerali na podobnú aplikáciu a analyzovali 7 miliónov tých notifikácií z obdobia apríl 2021 do február 2022. Čiže keď to celkom zúrilo ešte. No a potom zisťovali, či ťa nakazia skôr nejakí cudzí náhodní ľudia, vieš, v buse, v potravinách a tak. A zistili, že každú hodinu, čo tráviš s nejakým človekom v nejakej kvázi blízkosti, tá riziko prenosu narastá o 1,1%. Z toho plynie, že síce napríklad v supermarketoch alebo v nejakých obchodoch, že tam bolo hrozne veľa rôznych kontaktov, ale toho prenosu tam bolo úplne minimum. Naproti tomu ako členovia domácnosti, ktorí žili spolu, tak tí tvorili iba 6% všetkých kontaktov, ale prebehlo tam až 40% všetkých nákaz. Aj tu proste tvoj najväčší nepriateľ je človek, s ktorým zdieľaš domácnosť z tohto hľadiska. Na čo nakoniec doplatil aj martýr teraz, hej. Áno. Tiež tam nastala zrada, hej. Nožík do chrbta od vlastného dieťaťa. No a potom, čo sa týka tej sezónnosti, tak veľa z tých, alebo typické, neviem, tá chrípková sezóna alebo nejaké iné respiračné ochorenia sa typicky prekrývajú s obdobím, keď sa deti vracajú do škôl po nejakých prázdninách, či už letných alebo zimných.
A je celkom možné, dá sa predpokladať, že COVID urobí niečo podobné nejakým časom. Aj. A že som čítal nejaké odhady, tak to môže trvať aj roky. Možno 10 plus 20, kým si to takto úplne sadne. Aha, čiže ešte sa to možno vyvinie do tej chrypkovej... Áno. Aha, okej. Zaujímavé. Aj. No a potom, prečo boli tie vlny tak typicky, to bolo preto, že tie rôzne varianty tam prišli v nejakú dobu, aj sa to prehnalo. Ľudia si vybudovali, či už nakazov alebo očkovaním nejakú imunitu a zase to odoznelo trochu. No prišiel nový variant, zase to isté. Jasne. To ešte máme v živej pamäti. To je celkom hrozné, v ako živej pamäti to máme. Ako dávno bol ten COVID? Ja by som povedal, že 2 roky max. No, už 4. No, presne. No tak to je ten prvý rok, 2 to proste zmizlo. Ne? No, presne tak to by sa nemalo ani rátať. Asi, no. Nemal. Vidíš, a lebo... je... No, jasne, prepáč, hovor. Nie, hovor. Ja už iné som chcel. To, že ak sa tie prvé 2 nerátajú, tak to vlastne bolo 2 roky dozadu. Dobre si pamätám. Aj no, prosím. A ešte, čo je celkom pozoruhodné, je to, že na začiatku, keď sa COVID začínal, človek bol infekčný, že sa hovorilo, že hneď zo začiatku, alebo dokonca ešte predtým, ako sa ti prejavia nejaké symptómy, tak už si mohol byť bacilonosič. Ale s tým vývojom, ako proste veľa ľudí ochorelo, teraz vakcíny a všetko, tak ten vrchol, kedy si najnakazlivejší, kedy najviac produkuješ tých virálnych častíc, tak teraz je typicky 4 dní po tom, čo sa začnú symptómy. A to je preto, že predtým aj tvoj imunitný systém nevedel, čo sa deje úplne s tým covidom. Ale teraz, keď už, ako som hovoril, aj tie nákazy prebehli, to očkovanie prebehlo, imunitný systém začína bojovať skôr, čiže tie príznaky pociťuješ už proste v skoršej fáze toho ochorenia. Jasné. A ďalšia vec, ktorá s tým súvisí celkom, je to, že ty už proste začneš byť nachcípaný, urobíš si test, ale ukáže ti, že je negatívny. Aj napriek tomu, že môže byť chorý na ten COVID, a to je preto, že ako sa začína skôr tá odpoveď imunitného systému, tak ešte neprodukuješ dostatok tých virálnych častíc, aby sa to zaregistrovalo na tom teste ako pozitívne. Aha. A preto je dôležité to opakované testovanie, zvlášť zo začiatku, je, že tebe môže vyjsť jeden deň, že si negatívny, ale už telo bojuje s tým covidom. Hej? A potom až potom nejaké, napríklad na druhý, tretí deň tam naslíntaš dosť toho vírusu na ten test, hej? Až aby sa tam zjavil ten želaný počet čiarok. Čiže teraz by už bolo lepšie mať tie testy, ktoré detekujú protilátky, hej? To neviem popravde. Ja, to ja iba radím túto lekárskej komunite. Že jednoznačne by to tak malo byť. Čo ja som sa tuším ani raz nesamotestoval na COVID. Bol vždy úplne mimo. A keď som bol nachcípaný, tak proste som nezmenil svoj režim. Stále na home office. Len som nešiel na nákup, ale som si objednal z rohlíka jedlo. A to bolo všetko. Nikdy mi to nejak nebolo treba takto vedieť, že samotest. No u nás zrovna tento týždeň vo firme rozdávali testy. Také, že to bolo hneď zo začiatku, že keď si chcel robiť vo firme, tak si vošiel a zobral si samotest, musel si sa vyšpárať a keď si mal negatívny, tak ťa pustili do kanclu. No a teraz ich rozdávali, lebo v máji im končí platnosť a už sa to aj tak nepoužíva, tak to aspoň porozdávali. A u nás zase, akože v mojej rodine, ja som si celkom veľa tých testov spravil, ale ešte viac si ich robila Paťa, práve kvôli tomu, že ona častokrát je s deckami a práve nevie, že či ju nakazili, že či ju nakazili len tým, že bola s deťmi a proste niečo na ňu naslintali, alebo že či má covida. Aj, ako určite, keby som ešte bol na Slovensku, že by som sa nejak vítal s rodinou častejšie. Jasné. Tak určite by som sa tiež testoval aj sám. Tu na čo, keď nechodím k starým ľuďom, tak jasné. Nejak nikdy mi to nebolo treba. Ja.
Tak a týmto sme sa dopracovali na záver dnešnej epizódy. Ďalšia časť znova o týždeň. Nájsť nás môžete na www.pseudokaz.sk a rôznych sociálnych sieťach. Rôznych? Vlastne nie, Instagram stále nemáme. Takže Facebook a X-ko. A údajne YouTube. Hej? Tak vravia. Ja viem, že sme tam kedysi dávali tie videá, dávame tam stále aj iba, že MP3. Ja myslím, že sú tam len s fotkami MP3. Dobre, tak aj tam. Skúste nám napísať, ten, kto to počúva na YouTube, to by ma celkom zaujímalo, že či sa nájde taký človek. Počkaj, Pseudokast. V skutku 645. No views. Ale 644, 48 views. Wow, OK. To je o 45 viac, ako by som čakal. To je dobré. Je to prekvapivé celkom, no. Ja, dobre. Ja sa s vami lúčim. Ahojte a počujeme sa budúci týždeň. Čau.